deň, dnes si predstavíme prácu s redakčným systémom Webaster. Prihlásenie do systému je prostredníctvom ikony zámku v pete stránky. Na prihlásenie použijete údaje, ktoré vám boli doručené na váš e-mail po registrácii. Po prihlásení sa vám v ľavom rohu stránky objaví eSuite Editor, ktorý používate na editáciu stránky. Takisto sa v hornej časti nachádza horné administračné menu, ktoré je funkčne identické s eSuite menu. Je iba na vás, ktoré z týchto menu budete na úpravu používať. Na úpravu môžete používať aj mini menu, ktoré sa zobrazí vždy v pravom hornom rohu na tej časti stránky, ktorú práve editujete. Časť stránky, ktorú je možné editovať, systém označí prerušovanou čiarou. Teraz si vysvetlíme význam jednotlivých položiek eSuite menu. Prvou položkou je pridať. V nej pridávate nové články, nastavujete im zobrazovanie, pridávate takisto galérie, ktorým nastavujete zobrazovanie, takisto to, či sa má galéria zobrazovať ako slideshow, to znamená prezentácia. Ďalej je tam pridanie novej položky menu, kde nastavujete kľúčové slová a ďalšie nastavenia. Pridávate novinky, ktoré sa zobrazujú následne v bočných sloupcoch vašej webovej stránky. Pridávate e-mailové adresy do vašeho zoznamu mailing listu. Pridávate formuláre, ktoré používate na komunikáciu. Môžete si nahrať nové obrázky. A takisto prostredníctvom správcu súborov aj súbory. Na druhej záložke môžete upraviť už následne pridané články, galérie a podobne. Pri úprave článkov sa vám otvorí veľké administračné okno, kde sa zobrazia všetky pridané články, rovnako je to aj pri galériách. V práci s menu môžete menu upravovať, presúvať položky, vytvárať nové položky. V novinkách môžete novinky pridávať, editovať, mazať. Rovnako aj pri mailing liste môžete odstraňovať alebo pridávať e-mailové adresy. Vo formulároch spravujete už pridané formuláre. V základných nastaveniach si môžete nastaviť skryté texty, povolovať moduly, administrácie, nastavenie sociálnych sietí. Prostredníctvom nastavenia kaskadových štýlov môžete nastaviť vzhľad svojej stránky individuálne. Ďalej môžete upravovať už nahraté obrázky prostredníctvom správcu obrázkov a takisto aj súbory prostredníctvom správcu súborov. V ďalšej položke moduly nastavujete jednotlivé moduly, akými sú články. Ďalej sú to moduly pre galérie, kde nastavujete napríklad veľkosť nahrávaných obrázkov alebo vodoznak pre obrázky v galériách. Ďalej sú to kontaktné údaje, ktoré sa nachádzajú v bočnom sloupci. Novinky, nastavujete napríklad počet noviniek, ktoré sa majú v bočnom sloupci zobrazovať, mailing list a posledným modulom, ktorý sa nastavuje, modul vyhľadávania. Ďalšou položkou je e-shop. V prvej záložke pracujete s produktami, môžete produkty pridávať, editovať, zmazávať. Na ďalšej pracujete s kategóriami, rovnako ako s položkami menu. Potom môžete vytvárať zoznamy vlastností produktov. V nastaveniach nájdete obšírne nastavenia celého e-shopu, vrátane textov, zobrazení, blokov a nastavení košíka. A v číselníkoch nájdete číselníky pre dostupnosť, zľavy, výrobcu, DPH, dopravu, merné jednotky, platby. Na ďalšej záložke vzhľad nastavujete komplexný vzhľad vašej webovej stránky. V záložke šírka a členenie si môžete nastaviť šírku a členenie stránky. Na ďalšej záložke témy si môžete nastaviť tému. V záložke farby si nastavujete farby prostredníctvom farebného generátora alebo jednotlivo podľa potreby. V záložke pozadie si nastavujete obrázok pozadia, farebný prechod, efekt alebo efekt témy. V štýle stránky si môžete nastaviť pozadia tlačítok, ich zaoblenia, prípadne efekt na tlačítku alebo písmo, akým ide vaša webová stránka. V položke hlavička si nastavujete vzhľad hlavičky, je výšku, prípadne obrázok alebo logo.
položke menu si môžete nastaviť pozíciu menu a typ menu. V poslednej položke zľad päty si nastavujete zľad päty, zaoblenie a linky, ktoré sa majú v päte nachádzať. Na ďalšej záložke profil užívateľa si nastavujete údaje o sebe ako užívateľovi. V technickej podpore máte možnosť nás kontaktovať, prípadne nahlásiť chybu. Posledná položka slúži na objednanie platenej verzie. Ikonu odhlásiť sa môžete odhlásiť zo systému. V prípade, že chcete editovať niektorú z častí stránky, stačí, aby ste dvojklikom otvorili tú časť stránky, ktorú chcete editovať, urobili potrebné zmeny a zmeny uložili. Zmeny sú okamžite viditeľné. Takisto môžete použiť aj funkciu drag and drop, to znamená, že môžete niektoré časti stránky jednoduchým zachytením presunúť na nové miesto. Takisto v prípade, že niektorá z vašich podstránok obsahuje skrytý článok, článok je zobrazený polopriehľadne a je možné ho ikonou zobraziť skrytý obsah zapnúť alebo vypnúť.